Nie tak dávno sme vysielali a ty si vyzýval ľudí v našej relácii Monitor o tom, aby teda sa správali trošku poctivejšie, čo sa týka vyvážania odpadov alebo teda zakladania ilegálnych skládok. A konkrétne to bolo vtedy mierené na kompostovisko. A ja by som sa práve na túto tému rád trošku bližšie porozprával. Takže ak sme to teda všetci dobre pochopili z toho monitoru, tam na tom, na tej bývalej skládke, kde je už dlhoročné kompostovisko, v podstate ľudia stále nosili aj iný odpad. V podstate nie len ten, ktorý tam patrí. No, je toto dlhodobejším problémom, skládka biologicky rozložiteľného odpadu, kde teda naozaj občania nevyvážajú len biologicky rozložiteľný odpad, ale hej, rôzne naozaj aj plasty, papiere, skrine, pneumatiky, všetko možné, oblečenie. A toto je problémom, ktorý potrebujeme riešiť a zvýšiť trošku disciplínu v tomto. A mesto prichádza k riešeniam alebo k rozhodnutiam o úplnej likvidácii tejto skládky, nakoľko je problém kontrolovať toto miesto, aby ľudia teda nevyhadzovali odpad nie na to určený, na túto skládku. A v podstate pristupujeme ku krokom nejakých teda programových riešení vo forme kompostérov, ktoré by mali dostávať rodinné domy. Na likvidáciu organického odpadu sú mimorodinné domy, sú na to určené obdobia, jarné, jesenné upratovanie mesta, kedy mesto v intervale týždeň alebo dvoch týždňov komplexne odváža z určených miest odpad, ktorý ľudia teda vyhacujú. No, ono to bude asi aj nejak také historicky dané, alebo nechcem povedať, že takým zvykom, lebo v podstate tam bola kedy staré smetisko. A tí ľudia tak nejak automaticky to tam samozrejme vidia, že to nie je obyčajné smetisko, takže očividne porušujú a verím tomu, že oni vedia, že porušujú predpisy. Prekvapila ma informácia, že teda chcete úplne zrušiť toto kompostovisko. Je to až taký závažný problém? Nepodarilo sa doteraz za tie roky to nejako inak vyriešiť, ako to tam zariadiť, aby tí ľudia, alebo teda kontrolovať, aby tí ľudia tam nevyvážali takýto odpad? Boli pokusy, ako to riešiť. Hej. Ako si naznačilo, skládka všeobecného odpadu komunálneho, predtým tam v minulom období pravdepodobne bola, ktorá teda už aj v období, myslím, v nejakej dekáde, viac ako 10 rokov dozadu, bola zakonzervovaná, respektíve uzavretá. A na tom mieste teda mesto rozhodlo, že zriadiť skládku biologickej rozložiteľného odpadu bude asi najvhodnejšie. No samozrejme, postupným sledovaním dochádzalo k týmto problémom, ktoré stále pretrvávajú, napriek, že už to je od toho veľa rokov, že sa tam vyváža odpad iného druhu ako rozložiteľného. A boli pokus o monitorovanie formou kamery. Hej, tu niekto odsudzil, čo teda, hej, samozrejme, bola to kamera z rozpočtu mesta a tak ďalej, takže občania pripravili sami seba o svoj majetok v podstate. Bolo tam tendencia kontrolovať tento vývoz dňami na to určenými. To tiež v podstate sa stalo alebo zistilo, že je to neudržateľné, nakoľko ľudia nešli vyviesť ten odpad v ten deň, kedy tam bol niekto a dohliadol na to, kde to má vysypať, akým spôsobom, ja neviem, konáre na túto stranu, listy a trávu na druhú stranu, respektíve, a vyhadzovali to tam vo večerných hodinách, mimo na to dni určené a nie na tie miesta, ktoré boli na to určené. Tak očividne im to teda nevyhovovalo. V podstate by to aj tak mohlo zostať, že teda by to bolo, dá sa povedať, otvorené trvalé, len keby tam nevyvážali iný, a teda komunálny odpad. Dobre, to znamená, že teda túto skládku, vašu biologicky rozložiteľnú skládku, vzťahujete niekam inam? No, poviem, že naša, je to
No, trošku mylný, je to skôr skládka občanov, lebo áno, no, tak ste správcovia, občanov, my sme správca majetku mesta. Jasne. Takže staráme sa mesto o to, aby boli tie skládky a respektíve ten poriadok bol nejako usmernený. Chceme to zrušiť z toho dôvodu, že naozaj iné oblasti, iné regióny pristupujú ku takému kontrolovanejšiemu kompostovaniu. Táto vec je v štádiu riešenia, rozhodovania, akým smerom sa to uberie. Určite prvým krokom bude v jarnom období v roku 2019 rozdávanie kompostérov do rodinných domov. Nedostanú všetci rovnaké, každý bude mať podľa veľkosti pozemku a podľa veľkosti záhrady bude mať teda určený objem toho kompostéru. Je to záležitosť, ktorá teraz prebieha. Je to v štádiu riešenia a komunikácie s dodávateľom na tieto kompostéry. Takže ľudia, občania a Žarnovice by to mali dostať v tom jarnom období. Samozrejme, takisto v jarnom období pripomínam, že bude ten komplexný zvoz odpadu, primárne organického by to mal byť, nemal by to byť odpad taký všelijaký, nakoľko komunálny odpad, aj teda nebezpečný odpad, majú možnosť občania vyvážať. Komunálny odpad majú možnosť vyvážať na zberný dvor alebo do areálu mestského podniku služieb v podstate bezplatne. Stavebný odpad, za ten sa platí, a takisto za nebezpečný odpad je vo forme, neviem, či pneumatík alebo asfaltu, za ten je takisto spoplatnený. Je to otázka, ktorú riešime, a myslím si, že ďalším krokom bude zriadenie nejakého kompostárne, také centrálnejšie, alebo kompostovania. V podstate jedná sa len určitú časť odpadu, ktorý treba nejakým spôsobom uskladniť. To sú v podstate to lístie, nejaké vyhrabané drny, hej, kombinácia so zeminou a tak ďalej. Pokosený trávnik a tak ďalej. Konáre, máme dvoch odberateľov na území mesta, ktorí odoberajú konkrétne štiepku, hej, z poštiepkovaných konárov. Mestský podnik služieb takisto má na to zariadenia a efektívne zariadenia, ktoré môžu štiepkovať takýto objemný biologicky rozložiteľný odpad. Čiže ak som to dobre pochopil, takže vy tam tú skládku rušíte, tam nebude už potom nič na tom mieste. Boli by sme radi, keby sa to stalo zelenou lúkou. Mm-hmm. To je takým cieľom, ktorý si nemyslím, že sa podarí naplniť v pár mesiacoch, a ak mám byť realista, ani nie v jednom roku. Nakoľko tí ľudia naozaj sú nedisciplinovaní a vyvážajú ten odpad nekontrolovane, bez rozmyslu. Je to v podstate odpad určený do smetných nádob, vyvážajú do prírody v podstate. Je to prírodné prostredie, takže znečisťujeme si sami sebe svoje okolie. A teda vy teda máte už dnes, existujú technológie, kedy tento biologicky rozložiteľný odpad dokážete priebežne spracovávať. To znamená, nepotrebujete už teda zriadovať nejaké takéto veľké skládky, áno? Dobre, veľkú časť toho odpadu, v podstate tie konáre, respektíve tú drevnú časť toho biologicky rozložiteľného odpadu, ten likvidujeme efektívne. Aj s tým, že má potom ďalšie druhotné využitie vo forme, hej, či už tepláreň, alebo žarnovická energetická to odoberá. Jediný problém, ktorý teda ešte momentálne riešime, je zvyšok z toho, čo ľudia vyvezú mimo kompostovania vo svojich domácnostiach, čo dostanú teda tie nádoby na kompostovanie, kompostéry. Zostáva tam, odhadujeme, možno nejaká 1/3 toho odpadu, ktorý budeme musieť niekde centrálne kompostovať, alebo boli by sme radi, keby bola, našla sa takáto možnosť ho niekde centrálne kompostovať, uskladňovať a znova vrácať do kolobehu vo forme teda už rozloženého kompostu. Ľudia, teda obyvatelia Žarnovice, bývajúci v súkromných domoch, áno. Každý dostane od mesta takýto kompostér bezplatne. A ak to zhrniem, teda zostáva všetko tak ako doteraz, to znamená nejaké minimálne 2 termíny zberové v roku, mesto bude zbierať takýto biologicky rozložiteľný odpad. Áno.
áno. Toto, tento režim zostáva toho centrálneho zberu. Takisto aj čo sa týka tých kompostérov, ľudia v podstate, je to myšlienka postavená na takej úvahe, že nie ho dostanú, aj v podstate bezplatne. Ono, myslím si, že tu bude majetko mesta, ale každý ho v podstate, pokiaľ bude mať trvalú adresu alebo trvalý pobyt na tom danom mieste, ten kompostér dostane to súpisné číslo. Tak je postavené. Aby si ľudia nemysleli, že teraz dostanú kompostér, že si ho budú môcť preniesť na chatu, niekde nadonovali, povedzme. Nie, je to v podstate majetko mesta, malo by to byť zostať na tom súpisnom číslo. Je to určené na kompostovanie odpadu v meste Žarnovica. Dobre, tak myslím, že pre túto chvíľu to stačí a dúfam, že aj z tých obrázkov, ktorí ľudia videli, že teda tí, ktorí to aj robia, že sa teda zodpovedne začnú správať a že sa minimálne teraz v tejto chvíli zahambili, že tam vôbec niečo niekedy vyviezli. No a teda ja ďakujem pre túto chvíľu za informácie. Ďakujem.